Brno alebo mesto študentov? Áno, práve toto mesto je to najštudentskejšie mesto, ktoré môžete nájsť. A ako to vyzerá na takej klasickej koleji každý večer alebo bežný deň, to sa dozvieme priamo teraz, a to prostredníctvom reportáže z koleje Kovnicova. Študentský život väčšinou u nás prebieha v rutine. Cez deň chodíme do školy, večer sa snažíme zabaviť sa, pretože sme mladí, chceme si užiť života. Nevždy nám na to stačia peniaze a hlavne študijné povinnosti, ale snažíme sa, ako nám sily a peniaze dovolia. Väčšinou sa zabávame na izbách, stretávame sa v kamarátskych partiách medzi sebou, vymieňame si zážitky zo dňa, občas zájdeme do blízkej A2 na dobré pivo, smejeme sa a zabávame. Raz za čas však zamierime samozrejme aj do mesta, kde stretávame nových ľudí, spoznávame sa, stretávame na intráku takisto ľudí z iných kultúr, z iných krajín a vedieme celkom sociálny život, čo väčšinou na Slovensku nie je možné. Preto som vďačný za študentský život v Brne. Taktiež ako kolega Jaroslav som si Brno v skutku obľúbil, pretože Brno je mesto, kde človek nájde všetko, čo hľadá. Aj keď sám nevie, čo hľadá, tak je tu vždy možnosť. Stačí sa obzrieť a na každom rohu číha nová príležitosť. Počula som, že vaša bakalárka je veľmi slávna. Áno, slávna ešte len bude, keď ju odovzdám, ale už teraz sú predzvesti, že moja bakalárka bude vysoký úspech. A treba povedať, že právoplatne, lebo na nej robím už 2 roky. A čo je na tej vašej bakalárke také slávne? To, že na nej robím už 2 roky. Takže niečím musí byť špeciálna. Áno, pán Jaro? To môžem potvrdiť, tá bakalárka je slávna hlavne tým, že už na nej pracuje 2 roky, ale o to lepšia vo výsledku bude. A myslíte si, že ten študentský život tu na kolej alebo v Brne má veľký dosah na to, že trvá tak dlho tá dobrá práca? Študentský život a môj život sú dve podobné veci, ale môj život je obzvlášť spomalený a špecifický. A predovšetkým to súvisí s dĺžkou trvania mojej práce. Takže ako by ste ho stručne ohodnotili váš život v Brne ako študenta? Ako 20 hodín spánku a 4 hodiny zábavy. Mohli ste počuť, ako to vyzerá na koleji Kovnicova, alebo aj takto si užívajú brnenskí študenti?